vážené sestry, vážení matiční bratia, vážení hostia, vítam vás všetkých na našom matičnom večeri, ktorý je financovaný alebo realizovaný s finančnou podporou Matice slovenskej. Srdečne vítam vzácnych hostí, a to predsedu Matice slovenskej, doktora Mariana Kešpera, ktorý je v histórii jej najmladším predsedom, predsedu dozorného výboru Matice slovenskej, doktora Martina Fejku. Ďakujem za pozornosť. Poslanca zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja a primátora mesta Žarnovice, pána Kamila Danka. Jeho zástupkyňu, inžinierku Alenu Kazimierovu. Predsedu Mestského mládežníckeho parlamentu a poslanca Mestského zastupiteľstva magistra Radima Vojtka. A samozrejme aj všetkých prítomných sympatizantov Matice slovenskej. Žiaľ, nielen dnešného matičného večera, ale už žiadneho nami organizovaného podujatia sa nebudú môcť zúčastniť členovia nášho miestneho odboru, ktorí nás od predchádzajúceho matičného večera v roku 2019 navždy opustili. Menovite pani Olga Danková, pán Ladislav Závalec a pani Mária Šebianová. Pri príchode, aspoň tí, čo ste prišli skorej, vás veľmi vítam členky našej speváckej skupiny Pramen, v súčasnosti pod vedením predsedničky Anny Benčatovej, z prievody harmonikárky alebo inak aj umelecké vedúci Marty Staňovej, začne patrí poďakovanie a snáde potlesk. Príhovor poprosím predsedu Matice slovenskej, doktora Mariana Kešpera. Nech sa páči na pódiu. Vážení zástupcovia mesta Žarnovica, vážený pán predseda miestneho odboru Matice slovenskej Žarnovici, ale pro všetkým drahí matičiari, milí priatelia, Slovenky a Slováci. Ja som veľmi rád, že môžem po niekoľkých rokoch byť znovu v tomto Dome kultúry a zúčastniť sa vlastne tohto matičného podujatia, ktoré vlastne venované, tak ako som sa rozprával pred podujatím veľmi krátko s predsedom mládežníckeho alebo vysvetlom mládežníckeho parlamentu, práve hodnotám. V tomto prípade nie je hociakým hodnotám, ale hodnotám, ktoré sú veľmi dôležité práve v tejto veľmi zložitej, a môžeme si povedať, že do určitej miery už aj veľmi tragickej doby, a to hodnotám národným a matičným. V najbudúci rok naša najstaršia národná kultúrna ustanovenie sa bude oslovať a pripomínať si už 160. výročie vlastne od svojho založenia, paralelne sa s 30. výročím našej mladej, novodobej, demokratickej štátnosti. Matica slovenská prežila naozaj veľa svetovú vojnu, dve hospodárske krízy, mení režimov, rôzne turbulencie a predsa aj po 160. rokoch funguje 500 miestnych odborov, 22 pracovísk, ústredie, vedecká činnosť, vydavateľstvo, mimochodom jedno z najstarších v Strednej Európe. A máme za sebou aj 2 roky pandémie, ktorá veľmi utlmila kultúrnu činnosť. Môžeme vidieť, že mnohé kultúrne inštitúcie buď prestali fungovať, alebo fungujú veľmi slabo. Odbory kultúry a iné, tieto by som povedal referáty, ktoré sa zaoberajú rôznych štátnych samosprávnych orgánov kultúrou. Matica slovenská však môže takto konštatovať, že takmer asi ako jedna z mála veľmi vytrvalo pokračuje tvorivo svojej národnom odkaze aj po pandémii a v mnohých iných súvislostiach. Miestne odbory si pripomínajú a uskutočňujú mnohé kultúrne aktivity. Tak je tomu aj u vás v Žarnovici, na čo som obzvlášť hrdý. Treba povedať, že tento rok bol vyhlásený ako rok odkazu Štúrovcov. Táto najskvelejšia, najgeniálnejšia, najorganizovanejšia, najintelektuálnejšia generácia národného obrodenia, bola to tretia, tá naozaj najmohutnejšia vlna národného obrodenia, urobila veľmi veľa pre Slovákov. 13 príslušníkov tejto generácie oslavuje, takto už len my oslavujeme, oni nie, 200. výročie svojho narodenia. A boli to také zvučné mená ako Jan Francis Rimavský, Štefan Marko Daxner, Janko Kráľ, Jano Rotarizdes, Jakub Greichmann, Janko Kalinčiak, ale aj iní spolupracovníci Štúrovcov, Jozef Karol Viktorín a mnohí iní ďalší, za ktorú toľkí ľudia museli zomrieť, boli persekovaní a prenasledovaní, aby sme udržali na pozadí pre mňa veľmi prekvapivej propagácie monarchii
nebudem narážať na nedávne na nemnáhu udalosť, si predovšetkým nezabudli pripomenúť republikánske, národné a demokratické tradície Slovákov, lebo my sme predovšetkým republikánsky národ, a za každú cenu udržali našu posvetnú Slovenskú republiku. A v tom nám ich Pán Boh pomáha. Na matčičnom večeri v roku 2019 mal úspech folklórny súbor Háj z Novej Bane, a to bola jedným z dôvodov, prečo sme ich opätovne požiadali o spestrenie nášho programu. Folklórny súbor Háj vznikol na základe banického projektu Banský Potery, ktorý na sklonku roka 2013 túžili zrenovovať typické banické tance. Oficiálne pod názvom Folklórny súbor Háj funguje od februára 2014. Názov si nesie od známeho kopca Háj, ktorý sa píši rozhľadňou, z ktorej sa za priaznivého počasia vidieť až do Ostrihomov. Thank you.
prekazy i spomenuté náležitosti prišli prevziať. Tam mám pán Igor Krumbár, Jozef Petrášek, Gregor Kršiak. Pani Manželka, dúfam, že sa stretneme na najbližších dňoch. Ďakujem. Odoznáte, pani Manželka. Ďakujem. Na tomto mieste je potrebné spomenúť, že pri príležitosti z tého výročia založenia a 30. výročia obnovenia nášho miestneho odboru Matice slovenskej Žarnovica nám bolo udelené jedno z najvyšších ocenení Matice slovenskej vôbec, a to konkrétne mimoriadna cena Matice slovenskej, na ktorej je uvedený dátum 20. október 2020, teda vtedy, ako mala byť odoslaná, a odoslaná bola na minuloročnom valnom zhromaždení nášho odboru, konkrétne 30. júna 2021. Poprosím, aby si medailu predsedu Matice slovenskej prišli prevziať. Elena Depnárová za dlhoročnú činnosť pri naplnení programu Matice slovenskej, magisterka Anna Benčatová a bakalárka Renáta Štefanková, obe za viacročnú činnosť pri naplnení programu Matice slovenskej. Na tejto krásnej udalosti Dňa Matice slovenskej a jeho stretnutia matičiarov. Folklórny súbor Háj, ako už bolo predstavené, funguje už niekoľko rokov, ešte ani prvú desaťročnicu nemáme teda za sebou, ale usilovne pracujeme na tom, aby sme sa k tomu dotiahli. Vidím tu mnohé tváre, určite máte doma vnúčence, vnúčatá, vnúčky, tak mi sa páči, môžete ich poslať do nášho folklórneho súboru, každý piatok trénujeme. Predstavíme tradičné čerčenie z tejto oblasti, s ktorým chodíme čerčiť aj naše nevesty a potom vám zatancujeme tanec typický tekovský, čilejkársky. Ej, mamičkine Prahy, čo vás prekračali, moje pre Boha prosím, nechaj mi tú partu
A to čože? V tom potoku berie. Tuto chudák žení. 300 pienok na potoku berie. 300 pienok berie a takto si spieva. Ako si spievaš? Slobodienka moja, kde si sa podiela. Že ako k tej žene hrncov nemá doma náladu, a ti z veľkej lásky bude hádzať o hlavu. Ale pamätaj aj na psa, a to kúskom pečenie. Aby ti dal pospať v búde, keď ťa žena vyženie. Preto keď sme nevyslíška dneska peknú noc, zavolaj si hajsov na pomoc. A tak pýtam sa ťa posledný krát. Dáš ty hlavku sťať, alebo vienok sňať? Vienok sňať. Z novej bane vietor veje, už tej neveste partu berie. Dneska nevesta, zajtra žena, dnes večer bude začepčená. A množstvo, alebo všetky nespočetné množstvo spokojných divákov. Ďakujem.